Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Predseda zhromaždenia Srbska Ivica Dačić zvolal na útorok 31. mája o 11. hodine mimoriadne zasadnutie parlamentu, na ktorom prezident Srbska Aleksandar Vučić zloží prísahu na druhé prezidentské obdobie. Na základe článku 114 odstavec 3 ústavy Srbska prezident pred nástupom do tejto funkcie, tentoraz ide už o Vučićov druhý mandát, musí zložiť pred poslancami sľub. Nové zloženie parlamentu ešte nie je zostavené, preto sa poslanci stretnú v starom zložení a na zasadnutí bude prednesená správa Republikovej volebnej komisie o výsledkoch hlasovania a ako povedal Dačić, pozvaní budú aj adekvátni hostia, ako je to obvykle pri skladaní sľubu prezidenta republiky. Týmto sľubom sa Vučićovi začne nový 5-ročný mandát. Prvýkrát bol do tejto funkcie vymenovaný 31. mája v roku 2017. Prezident Aleksandar Vučić oznámil, že v nedeľu o 11. hodine bude hovoriť so šéfom Ruska s Vladimírom Putinom. Vyjadril presvedčenie, že pôjde o vážny, korektný rozhovor, v ktorom sa budú baviť najmä o zmluve na dodávku plynu, ale reč bude aj o druhých témach. Prezident tiež vyhlásil, že v obchodoch v Srbsku je dostatok všetkých potravín, problém s nedostatkom cukru bol vyriešený a občania si nemajú robiť veľké zásoby, ale majú kupovať len toľko, koľko potrebujú pre bežnú spotrebu. 260 tón cukru už bolo vyexpedovaných do obchodov a pripravených je ďalších 250 tón. Veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku, jeho eminencia Fedor Rosocha, navštívil včera rádiotelevíziu Vojvodiny v Novom Sade. Privítal ho zástupca pokrajinského verejného servisu Jožef Klem a na pracovnom rozhovore sa zúčastnil aj šéf-redaktor slovenskej redakcie Novosadského rozhlasu Martin Prebudila. Rokovali o konkrétnych krokoch, ktoré by pomohli zveľadiť spoluprácu, napríklad aj o projektoch Mesiac slovenského filmu či Mesiac slovenskej kultúry. Po skončení zasadnutia veľvyslanec obišiel celú budovu rádiotelevízie Vojvodiny. V prvom rade musím povedať, že som nadšený týmito priestormi, tu na priestormi, kde funguje televízia. Pre mňa je to veľmi dôležité stretnutie, veľmi zaujímavé, lebo sme si veľmi jednoduchým spôsobom vysvetlili, ako televízia, rozhlas a spolu s Slovenskou ambasádou spolu s krajinou, ktorá je členom Európskej únie, vie zlepšiť komunikáciu a vie prispieť k tomu, aby prezentácia Slovenska a Európskej únie bola na vyššej úrovni, ako je teraz. V obecnej správe o jarnej sejbe na území obce Stará Pazova sa uvádza, že posiatých je 22 660 hektárov. Najviac z toho tvorí plocha posiata kukuricou až 15 500 hektárov, čo je v porovnaní s vlaňajším rokom výrazné zvýšenie. Slnečnica je posiata na rozlohe 2 200 hektárov, soja na 2 100 hektároch a cukrová repa pokrýva 1 500 hektárov, z čoho v individuálnom úseku iba 100 hektárov. Tohtoročná sejba bola ukončená začiatkom mája v optimálnej lehote a stav všetkých siatín je v dobrom stave bez ohľadu na to, že od jesene evidujeme menej spršok. Z oddelenia pre poľnohospodárstvo vyhlásili, že sa o 40% zvýšila spotreba pri výrobe, najmä kvôli zdraženiu paliva, umelého hnojiva, osiva a ochranných prostriedkov. Napriek tomu roľníci zo staropazovskej obce uplatňujú agrotechnické opatrenia na vysokej úrovni, čo prispieva ku kvalite aj kvantite úrody. Po dvojročnej pauze spôsobenej koronavírusom v Novej Pazove opäť bude zorganizovaný Medzinárodný festival detského folklóru Razigrana mladosť. Prvé vystúpenie bude už zajtra 27. mája, druhé v sobotu v mieste hostiteľa kultúrno-umeleckého spolku Mladosť a tretí koncert bude v nedeľu 29. mája na Fruškej hore na Letenke. Tohto roku sa na festivale stretnú súbory zo 6 krajín – Bulharska, Macedónska, Čiernej hory, Chorvátska, 3 skupiny z Republiky Srbska a okrem nich vystúpi aj 10 skupín zo Srbska. V piatok sa koncert bude konať v športovej hale pri základnej škole o 19. hodine. Vstup je voľný. Festival podporil aj Pokrajinský ústav pre šport a športovú medicínu, ktorý pre účastníkov zabezpečil ubytovanie na Fruškej hore. Generálnym partnerom je obec Stará Pazova. Zaujímavosťou je, že tento festival je zaradený do oficiálneho zoznamu Medzinárodnej rady organizátorov Festivalu folklóru a tradičnej kultúry, ktorý zahŕňa 90 krajín.
Andjela Josifovský, najlepšia mladá huslistka v Srbsku, bude mať koncert v nedeľu 29. mája v predsále divadla v Starej Pazove. Je žiačkou školy kostúm Manojloviča v Zemune a štipendistka hudobnej akadémie Mejchutin zo Švajčiarska. Má za sebou vyše 200 koncertov doma aj v zahraničí a na súťažiach získala viaceré prvé miesta. Len nedávno sa stala víťazkou medzinárodného festivalu Gvanery 2022. Koncert v nedeľu začína o 20. hodine, vstup je voľný a pred týmto koncertom na rovnakom mieste v predsále sa publiku predstavia aj žiaci hudobnej školy Ľubinka Laziča z Vojky, a to o 18. hodine. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoťa začal realizovať pravidelnú akciu vývozu nadrozmerného odpadu z domácnosti na území Staropazovskej obce. V sobotu 28. mája sa bude vyvážať nadrozmerný odpad z Novej Pazovy, Vojky a Krneševiec a o týždeň neskôr 4. júna zo Starej Pazovy a Golubiniec. Z verejnokomunálneho podniku upozorňujú, že pod nadrozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, malé a veľké spotrebiče, matrace, pece, bicykle, klietky a podobne. Patrí tu stavebný materiál, tehly, kamene, štrk či piesok. Pracovníci Čistoťov oznamujú, že odpad treba pred domy vyniesť v piatok večer alebo v sobotu do 7 hodiny ráno. Kvôli technickým problémom, pretože transfúzne vozidlo, v ktorom sa môže darovať krv, je v oprave, akcia dobrovoľného darovania krvi v Starej Pazove, ktorá sa mala konať dnes, presúva sa na sobotu 28. mája do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a realizovať sa bude v čase od 9. do 13. hodiny. Piatok podobne ako dnes polooblačno, narovnako sa budú striedať oblačné a slnečné intervaly. Teplomer bude ukazovať ráno okolo 17 stupňov a ďalej počas dňa maximálne 31 stupňov. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes vo Vojvodine oslavuje Dušan, zajtra Miliduch a Iveta. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.